3. februára 2022 sa International Treasury Monetary Fund za pomoci medzinárodných protiteroristických organizácií a medzinárodných finančných kontrolných úradov podarilo zabrániť najväčšiemu finančnému zločinu v dejinách ľudstva, a tým aj 3. svetovej vojne. Ako sme vás informovali vo filme Svetová banka je prázdna, kde sme ukázali všetky originálne zmluvy a výpisy z účtov, svetový finančný systém prebrala organizácia M1, ktorá nastavila jasné pravidlá. V rezolúciách ukázala všetky efektívne cesty východu zo svetovej hospodárskej krízy a odvráteniu 3. svetovej vojny. Akékoľvek porušenie pravidiel a manipulácia s aktívami a účtami je odhalená a potrestaná. Po množstve upozornení v rezolúcii číslo 11 M1 odobrala všetky práva, nakladanie a kontrolu so všetkými svetovými účtami a aktívami rodine Rothschildovcov. Napriek všetkým opatreniam a krokom sa medzinárodná zločinecká organizácia, ktorá dlhodobo kradla aktíva na najvyššej bankovej úrovni, pokúsila urobiť prevod gigantického množstva peňazí z účtov White Spiritual Boy. Vladimír Ivanovič Kobzar sa za podpory tajných služieb, ako je Mossad, za pomoci vysokých bankových úradníkov a sfalšovanými dokumentami pokúsil previesť obrovský obnos prostriedkov. 2 prevody v Deutsche Bank a 3 prevody v Barclays Bank mali zaplatiť ďalšiu svetovú vojnu, ktorej prípravu môžeme vidieť vo všetkých médiách. Táto medzinárodná mediálna hra sa môže skončiť. Zločin sa nepodaril, vojna nebude. Jeho veličenstvo prezident a hlavný pokladník M1 a operatívny riaditeľ White Spiritual Boy Alexander Nikolajevič Paramonov. Bol som samozrejme šokovaný, keď som obdržal takúto informáciu od vysoko váženej medzinárodnej protiteroristickej služby, ktorá sa mimo iné zaoberá aj zabraňovaniu prania špinavých peňazí, úrovni a finančnými zločinmi. Bol som šokovaný, pretože viem, že takýto zločin takéhoto rozsahu sa ešte v histórii nestal. Tiež chcem oznámiť, že k nám do bezpečnostnej služby M1 a aj mne osobne bola odovzdaná informácia o pokuse o organizáciu 3. svetovej vojny. Vieme, že všetky vojny a všetky udalosti na Zemi potrebujú peniaze. Myslím, že ľudia sú už dosť zobudení, rozumejú, o čom je reč. Toto je projekt. Projekty sa nerodia na rovnom mieste, všetko stojí a padá s financiami. Žijeme v kapitalistickom modeli sveta a všetci veľmi dobre chápu, že hociaký projekt potrebuje peniaze. 3. svetová vojna je projekt veľký, drahý, na jeho uskutočnenie boli potrebné peniaze. Na základe informácií, ktoré sme obdržali od medzinárodných služieb a ktoré preverila naša bezpečnostná služba, vieme, že z našich účtov v Deutsche Bank bola naplánovaná obrovská transakcia. Naše účty sú všeobecne známe, nie je už pre nikoho novinka, aké obrovské peniaze má vo svojom systéme spoločnosť White Spiritual Boy. Deutsche Bank plánovali odzrkadliť jeden z našich účtov, ukradnúť obrovskú sumu v rozmere 1 kvadrilióna dolárov s cieľom zaplatiť všetkých zainteresovaným a rozpútať 3. svetovú vojnu. Ja osobne a všetci moji zainteresovaní kolegovia vydali rozkaz zablokovať tieto transakcie. Informovali sme vedenie FED, vedenie sovietských medzinárodných služieb, ktoré stále pracujú vo svete v autonómnom režime. Ako vlastných zdrojov na týchto účtoch som potvrdil, že bol zaznamenaný pokus o odcudzenie týchto zdrojov a o uskutočnenie transakcií s cieľom rozpútať 3. svetovú vojnu. A preto samozrejme sa chcem poďakovať všetkým dozorným orgánom činným v sfére zamedzenia prania špinavých peňazí a finančných zločinov, kontrole a zamedzeniu terorizmu a extrémizmu vo svete za ich rýchlu reakciu. Ďakujem európskym službám Interpol a Europol
Fedu, Federálnemu ekonomickému departmentu. Osobitne ďakujem medzinárodným službám, ktoré boli vytvorené ešte na platforme sovietských špeciálnych služieb, Komiteta государственной безопасности KGB, ktorý veľmi vážne pracuje na medzinárodnej úrovni. Ďakujem Sajúzu antiteror KGB SSSR. Čo môžem povedať? Chvála Bohu, dôležité je, že sa takéto zločiny odhaľujú. Teraz uskutočníme revízie vo všetkých 1600 bankách po celom svete, kde máme účty, aby takíto skorumpovaní zločinci za pomoci zradcov s výložkami, ktorí pôsobia vnútri medzinárodných špeciálnych služieb, štátnych služieb ako Mossad, boli potrestaní. Neobviniem týmto Mossad, hovorím, že bohužiaľ všade existujú zradcovia s výložkami, ktorí zneužívajú svoje služobné položenie alebo postavenie a sú schopní vykonať takéto ohavné medzinárodné zločiny. Využívajúc toto interviu, chcem vyzvať všetky medzinárodné protiteroristické služby a všetky služby, ktoré pracujú v sfére finančných zločinov, aby začali zodpovedajúce vyšetrovania a aby vinníkov zo strany Deutsche Bank, Barclays Bank a druhých, ktorí vykonali takýto ohavný zločin takej vysokej úrovne korupcie, priviedli k zodpovednosti v súlade s medzinárodným právom a všetkými právnymi normami a zákonmi. Vladimír Ivanovič Kobzar je synom disidenta a bývalého generálporučíka KGB Ivana Stepanoviča Kobzara, ktorý je osobným spovedníkom Hillary Clintonovej a ktorého Andropov poveril a urobil zodpovedného za úschovu sovietskeho zlata v roku 1982 v objeme 35 000 tón vo Fort Knoxe. Spolu s klanom Rothschildovcov založil Medzinárodný charitatívny kresťanský fond, ktorý práve v Rusku viedol Vladimír Ivanovič Kobzar. Za pomoci tohto fondu, silových zložiek a ďalších spoločností vyviezli od roku 1994 z Ruska 2 trilióny amerických dolárov, ktoré pristali na účtoch súkromných osôb. Tento pokus o falšovanie dokumentov White Spiritual Boy nebol jeho prvým. Ak chceli paraziti vojnu, nič iné im neostávalo, iba sa o to pokúsiť znova. Chcem potvrdiť, že sa naozaj jedná o globálny zločin, ohavný globálny zločin proti ľudstvu, proti prírode, proti Matke Zemi, proti jasnému čistému nebu, proti Bohu, proti všetkému duchovnému. Chcem vyzvať všetky národy, všetkých ľudí na Zemi, aby sa vrátili k jednej jedinej spoločnej cennosti na Zemi, ukončili všetky spory a hádky, aby uvideli všetky intrigy, ktoré pletú paraziti po celej Zemi, aby pochopili jedinú najväčšiu cennosť života na Zemi. Život na Zemi je založený na láske, vzájomnom porozumení, je založený na božských cennostiach. Našimi predkami, našim božským rodom je nám predpísaná cesta tvorenia, cesta lásky, cesta vzájomnej úcty a porozumenia, cesta tvorivej dokonalosti. Všetkým ďakujem. Buďme jednotní, národ je najvyššia moc na zemi. Ja budem vždy trvať na tom, aby celý pozemský národ, všetci ľudia na zemi, mali možnosť rozvíjať sa v miery, blahobite a v súlade s božským kónom Tvorcu. Росли в мире, в достоинстве и чтобы все люди на земле шли божественным путем развития Творца.